nedeľu 13. januára pozýva Bratstvo s podporou Bratislavskej arcidiecézy na pravidelnú mesačnú krížovú cestu, ktorá sa uskutoční na Bratislavskom Kalvárskom vrchu. Stretnutie sa začne o 15.30 pod lesom na ulici za Sokolovňou. Svätá omša v kostole Panny Márie Snežnej bude o 17. hodine. Viac informácií je možné nájsť na stránke sprevádzajúci.sk. Bratislavské sláčikové kvarteto Ad Gloriam Dei, ktoré tvoria renomovaní profesionálni umelci, sa predstaví spolu so svojimi hostiami už po 8 krát s nezabudnutelným festivalom Malá vianočná hudba. Koncert si budú môcť záujemcovia vypočuť v nedeľu 13. januára o 16. hodine v kostole svätého Jakuba v obci Štvrtok na Ostrove. Na tohtoročnom festivale budú mať svetovú premiéru židovské piesne s názvom Piesne nádeje. Zaznejú dve pásma vianočných koliet a v úvode koncertu aj gregoriánsky chorál v sprievode violončela a mnohé iné skladby. Teologická fakulta v Košiciach Katolíckej univerzity v Ružomberku pozýva na vedeckú konferenciu pri príležitosti 400 rokov od smrti svätých košických mučeníkov pod názvom Fenomén mučeníctva v Košickej arcidiecéze. Konferencia sa uskutoční 15. januára o 9.30 v aule Teologickej fakulty v Košiciach. Sprievodnou udalosťou konferencie bude pomenovanie auly Teologickej fakulty menom svätých košických mučeníkov. Konferencii bude predchádzať slávnostná svätá omša v kostole Najsvätejšej Trojice o 8. hodine ráno. Bratia verbisti pozývajú mladých mužov vo veku od 18 do 30 rokov na duchovnú obnovu s názvom Identita Božieho muža. Uskutoční sa v dňoch od 25. do 27. januára v misijnom dome svätého Arnolda Jansena v Bratislave. Súčasťou programu budú sväté omše, adorácia, rozjímanie nad Božím slovom v tichu kláštora, ale aj atmosféra spoločenstva bratov a prednášky pátra Igora Kráľa. Svoju účasť môžete nahlásiť najneskôr do 18. januára na adrese zmisionármi@gmail.com, kde získate aj bližšie informácie. Organizátori Národného pochodu za život zahájili duchovnú prípravu na Národný pochod za život 2019. Príprava sa uskutoční formou modlitbovej a pôstnej reťaze od 6. januára až do Národného pochodu za život v Bratislave, ktorý sa uskutoční 22. septembra. Záujemci o modlitbu a pôst sa môžu zapísať cez online prihlasovací formulár dostupný na stránke modlitby.pochodzaživot.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach na Slovensku nájdete na stránkach www.vyveska.sk a www.tkkbs.sk.